Práve som dokončil tieto posuvné dvere v takom záhradnom domčeku. Domček. Posúďte sami, aký to je domček. Tu je takéto obrovské sedenie. Tu som robil všetko plise, to som robil ja. Plise, žalúzie. A pozrite sa, tu má zákazník chladničku na víno, umývačku. Tu má riadny grill. Ešte nový. Všetko kameň. Hej. Tu má kotlík na guláš, tu má pizza pec, ktorá už fungovala, tu má špahriet, my to voláme špahriet, tu má samozrejme umývadlo. Tak toto vyzeralo predtým a podarilo sa im z toho urobiť toto. No a ja som tu teda robil tieto posuvné dvere do toalety, tam som robil plise žalúziu, ktorá je inej farby, tu som robil reflexné plise žalúzie na takéto veľké okná. A ešte som mu aj nastavil okná. A toto mi, pozrite sa, toto si mám zobrať domov. Prišiel som tu bez hlavného kufríka, tak mi požičal na radie, dal mi 4 vína, urobili mi celý deň čaj, lebo som stále chorý, urobili mi pizzu, starali sa o mňa. A ešte mi aj kúpil lepidlo, lebo mi chýbalo aj lepidlo, tak mi bol kúpiť lepidlo, ešte aj to mi jehal, chápete? Takže takýchto ja mám zákazníkov. Veľká vďaka.